Ahoj, moje meno je Lekner Torplayer a vítam ťa pri dnešnom videu. Pri takom trošku špeciálnom videu, pretože sa točí taký zaujímavý deň. Dnes je 24. december. Štedrý deň. Dnes je taký deň, kedy sa nám zdá, ako by sa čas zastavil. Preto je to, že stále ide. Dnes je deň, kedy ľudia sú k sebe milší, keď sa obdarúvajú. Keď si povedia pár pekných slov, alebo si pošlú SMS-ku cieľočným prianím. No a keďže dnes je takýto veľmi pekný deň, chcel by som vám popriať Vianociam len to najlepšie. Šťastie, zdravie, lásku, bohatého Ježiška. No a nám ako Hávedi by som chcel popriať len to, aby sa nám podarilo zabávať vás, a aby sa nám podarilo spraviť nie jednu sériu za pol roka, ale aspoň nejaké dve série. Každopádne vám chcem poďakovať za všetky lajky, za všetky komentáre, za všetky zdieľanie, za to, že si nás vôbec len pozriete. Ešte raz vám prajem krásne prežitie Vianočných sviatkov do nového roku, aby ste dokročili správnou nohou. Ďakujem za zhľadnutie tohoto videa a prajem pekné sviatky.